つもの世代を通じて同じ領域を分かち合ってきた2つの派閥が今日緊迫した状態に陥った。ここ数日間衝突が絶えず、双方の代表が決着をつけるべく話し合った。その結果、互いに最高の格闘家を選び出し、どちらか1400 eur決闘の形を取ることにした。za toto. Nie som proti drahým nožom. Ďakujem za komentár. Dobrá myšlienka, určite áno. Priatelia, máme tu Rockstead. Ďakujem za spoluprácu Baterky nože, ďakujem za dobrú cenu, že ste mi umožnili to kúpiť, že som si to mohol kúpiť, dovoliť kúpiť do recenzie. Ale aj tak to nebolo lacné, priatelia. Toto je brutálna záležitosť. Je to Rockstead, je to Japonec, je to ručne leštené, je to pekná kudielka. Lesk, ty kokos, brutalita. Toto neviem ani koľko mikronov to má. Vizuálne ten nôž vyzerá strašne luxusne, ale ja si myslím, že sú ľudia, aj keď málinko, ktorí by to chceli používať, a neskutočne som zvedavý na výkon tohoto noža. Tento nôž je primárne určený na výkon rezivosti. A na to sa dneska pozrieme. Poďme na to. Neviem, 110. Není špatné. Ideme pozrieť, ako holí. Ideme si oholiť nožičky. Čakal som lepší rezný výkon, holí to celkom slušne, ale tomuto neodpustím nič, priatelia. 1400 eurový nôž musí byť ako skalpel. Ideme si niečo uvariť. Poďte so mnou. Ideme rezný výkon ryby. Viem, je to luxusný nôž, je to nôž, ktorý si väčšina z vás kúpi do vitriny, ale mňa ako recenzenta zaujímajú ako dobré komentáre, ktoré mi napísal pán, že čo tak vyskúšať nejaký z modelov Rockstead, tak som mu napísal na to dobrý nápad a už sme v tejto recenzii, ale primárne je to nôž. Je to nôž, ktorý je ostrý, ktorý je konštrukčne robený na to, aby bolo bežné luxusné EDC, aby som vedel ten nôž v prípade aj použiť. Tak ja chcem zistiť, za čo stojí tento nôž a prečo si pýtajú také peniaze. Takže ideme si dať teraz rezný výkon. Keďže tento nôž je zameraný na rezivosť, tak ideme testovať rezivosť. Prisahám, rybu som s tým nakrájal, zeleninu a absolútne to nejde. Tak teraz si ideme otestovať toto lano. Chcem robiť tlakový rez, ale nejde to. Tlačím nič, keď spravím ťahový rez.
Dušan, zdravím ťa, ak sa pozráš na toto video, čo si mi odporúčil tlakové rezy, tak vôbec to nejde. Takže piglikám s tým nožíkom. Tak vyskúšam toto celé lano. Priatelia, ideme si pozrieť špecifikácie. Materiál tejto čepele je ZTP 189, tvrdosť čepele 67 HRC. To je proste brutál. Nerozumiem jednej veci. Ten nôž má tvrdosť 67 HRC, naporcoval som rybu, nakrájal som zeleninu, na začiatku mal hodnotu 110 ostria a teraz ideme si pozrieť hodnotu tohoto ostria. Som trošku z toho taký mimo. Neviem, nepáči sa mi to. Ideme si pozrieť to ostrie. 4,55. Toto vôbec. Ideme si spraviť test tohoto zámku a celkovo test odolnosti. Zámok drží. Aha, špička sa ulomila, pozri. A idem toto presekať s týmto nožikom. Potom pozor, títo nože v všeobecnosti, nože zatvárace vreckové není určené na sekanie, na batoning. Toto robím len ako demonštráciu nárazov čepele na rukoveď, či sa to vyhegla. Takže pozor, nerobte to doma. Idem ho trošku zašpiniť pieskom, špinou a som zvedavý, ako sa bude otvárať. Aký to bude mať vplyv. Krásne to zacvakáva. Ideme robiť extrémny test a to je hod ostrom. Som zvedavý, že či tieto skrutky povolia, či to bude rozhegané. Nikita, vieš, čo to znamená? Že po tom náraze, či ten nôž bude nejak plávať. Otvoril sa. Rockstead, Japonsko, ručne leštené, cenovka 1399, baterky, nože, choďte si to zakúpiť, určite odporúčam, vôbec nie. Toto je veľmi špecifický názor, akože radiť niekomu, kúpte si Rockstead, do vitriny určite áno, ale na používanie ja by som si to určite nekúpil, lebo za tí prachy mám 6 poriadnych nožov. Takže môj názor, Rockstead, rezivosť, sklamanie. A teraz si dáme bonusovú záležitosť a to je to, že ideme ho trošku špecificky otestovať. Predposledný test a to je vlastne tento kokos. Idem si dať mliečko, dostal som chuť na kokos a som zvedavý, že či to vydrží špička. Tak idem si tam spraviť dierku, takže trošku si toho šupeme. Je vysoká pravdepodobnosť, že špička sa zlomí. Kokos je extrémne tvrdý.
Tak priatelia, záver videa, betón, už sme tu baterky púšťali, tak ideme sa pozrieť na odolnosť z týchto 5,5 metra, 5,5 metrovej výšky, takže ideme si to pozrieť, poďte so mnou. 1.400 priatelia Rocksteady, prvého hodím v zatvorenom alebo polootvorenom stave. Drží, ďalší pokus. Teraz ho hádžem špičkou dole. Drží. A teraz poď so mnou. Tu je odier. Som mierne prekvapený z noža, drží dobre. Až na pár odierov, ale čepel, rezivosť, priatelia, vôbec. Môj názor, absolútne vôbec. Nôž od Novoty vôbec nerezal tak, jak by mal, ako sa prezentuje. Takže Rocksteady, ak si to chcete kúpiť ako luxusné EDC, máte peniaze, kúpte si to, ale ja by som si to vôbec nekupoval. Majte sa pekne. Čau.